Mirek, aká to je tá prihrávka? Kaja, ty máš si urobiť len oblúk. Na stred. Na čo tam ideš, Kaji? Tá prihrávka má ísť sem samo. Sem, aby mala čas pracovať, odtiaľ to ju pustiť už. Proti nohe, nie cross. Kolmo. Proti... Maťo, na čo ju spracovalo, že ešte? O ničom. Dobre, celé. Matúš, už keď vidieš forehandom, tak si vystrel forehandom. Prihraj mu. Otočka, brzda je kde. Adam, máš výstou loptou a nie obiť hokejkou bránku.